Takže čaute ľudia, ja vás vítam u môjho prvého let's playu z Jax and Fidget. Dneska si ukážeme len postavy podzemka. Bude to moje prvé video. Jak mi budete dávať moc lajkoch a odberoch, tak budem točiť aj viac videí. Takže som tu s kamošom Tigrom. Čaute. No, takže ideme na svet 1 slovenský DD543. Takže ideme skúsiť podzemie. Dáme si ešte troška inteligencie na 100, dobre, troška kritiky, no HPčka netreba, to máme dosť, a ideme skúsiť chobotnicu v 4. podzemí 9. No to nebude dobre, chcem začať prvý z kritiku, kritik. Nevadí. Takže to bol svet 1 slovenský. Teraz ideme na svet 14, je český, je to celkom dobrý účet, hrávam ho už rok, alebo tak nejak, že? No. No, takže tu mám niekoľko epík, čo som dostal, to som dostal z vecka, keď som splachoval. Tako dobrý účet, baví ma ho hrať. Ideme skúsiť podzemie. No takže troška mi to seklo, nevadí. Ideme skúsiť to podzemie na svete 14. Dáme si, ktorého poradíš. Tohoto? Je celý Kyklop, skúsime? Alebo skúsime tohoto. Ja som skúsil toho v 8. podzemí. Týmto? No asi. To je 158. A skús to. Skúsime tohoto. Dáme, nedáme, je to jedno. 150. Kúzel, lučišník. Dobre, aspoň polečka HP v čudu. Takže toto bolo na svete 14 českým svete. Teraz ideme na svet 13 český. To je Tigraučet, hrávame ho spolu, ale zmenil heslo, teraz mi ho nechce dať, ale asi mi ho dá. Ja dám ti ho. Ideme na cech sa pozrieť. Killer opustil cech. No, takže tu je náš cech, strida je tu táto, kráľovná, 250, tá je dobrá, všetko epické. Chcel by som gitaru skúsiť, že? Aj ty? No. V nemeckom. Vylepšíme si čosika. Sa teším na 150-ku. Čo si Ešte vylepšíme? nemáš peniaze, možno kritiku, ale môžeme skúsiť. Že, a ideme skúsiť... Chýba mi elixír na silu, takže mu neoberiem nič moc. Ideme skúsiť podzemie, alebo... Podzemie. Dobre. Nič mu nezoberiem, lebo nemám elixír. No, takže ideme skúsiť podzemie. Tiger 00 v akcii. Vidíte, že mu beriem iba troška. No. Lebo včera mi skončil elixír a minule som ho hľadal týždeň a až potom. Strašne sa mi vyhýba. Je to var proti varovi. To je najhoršie. Najlepšie to bolo s kúzelníkom proti varovi. Keby išiel proti nekúzelník. Kúzelník mu najviac uberal. Vidíte, že beriem úplne málo. Ak ste si všimli ten môj štít, tak ten máme z zabijaka. Z 8. podzemia. 10. No, z 10 z 10. Vyhýbaní. Tak kritik. Bože. No nevadí, prehrali sme, ale aspoň sme si dali toto. Skončil nám hospodár. Ideme skúsiť arenku. Latornadito. Skúšame. 155. Toto je dopadne dobre. Však že nemám elixír, sa to neoplatí. Nevadí. Daj hospodu. Dáme si hospodu. Zdehnem aspoň nejaké záťaky. Ty je koľko. Ideme sa pozrieť na vecko, koľka tu auru máme. Tu včera som splachoval, epic nebol, bol to nejaký takže 10. aura, vidíte, včera splachoval. No. Nejaký lamacký opasok. Teraz si dáme hospodičku. Toto dáme, to skúsime hodit potom do vecka. No, teraz tu.
teraz som na svete 6. Je to celkom dobrý účet, hrávam ho s kamarátom. Ja celkom dal mi ho, nemu hrám, lebo ho to nebavilo. Neviem prečo. 249. Som včera urobil level. Epická zbránička. Že dáme cech. Čo máme v cechu? Čo je v cechu? Útočíme na straka. Som zvedavý. Ďalší. Chcem vidieť seba, ak útočím. Kto preskočí ku tebe? To má peknú Wolf, gitaru. Big Amp. Ty, ten mu moc neuberá. Pekne. Jeden zabitý, druhý zabitý. No, ty kokso, to je dobrý Marionix. Ty kokos, to je nipanko. Ty kokos, to čo dáva za kritiky? Za rany. Dobre, takže vyhrali sme alebo prehrali, pozrieme sa. Vyhrali sme. Že sme najlepší cech. Prvý najlepší cech. Ideme si dať hospodičku. Nepodarilo sa. Podarilo sa nám tak. Že ideme skúsiť podzemie. No vieš. 42. patro. Petr nebo Pavel. No poď rýchlo. Takže 42. poschodie. Petr nebo Pavel, nebo tak nejak. Čert nám poví to, čo chcela vedieť. Takže ideme skúsiť. To čo je teraz? Nový update asi. No asi. Ukazuje. Ten mi moc neubral. Ani magický. Ináč uberajú viacej. Pekne. No nevadí. Ten magický tento, mu dáme tú húlku asi. Túto húlku mu dáme. Naspäť. Vrátime ju mu. Dáme si hospodu. A takže teraz zautočíme na arénu. Dáme si našeho nepriateľa, čo máme v škole, čo nám furt nadáva sa. 25 adio 25. Ideme ho skúsiť, či ho dáme. Je to 148. No vidíte, na jednu ránu sme ho dali. Takže už bude asi ku záveru. Chceli by sme vám poďakovať za pozrietie videa. Tu máme hospodičku. A jak sa vám video páčilo, dajte like, prihláste odber. A snažte sa nás podporiť, že chceme začať točiť let's play. Jak tu bude dosť lajkoch, odberoch, tak budeme točiť aj iné videá z Rishax and Fidget. Takže čaute ľudia. Ahoj.